tým, že som Bratislavčan celý život, takže už nejakých tých vyše 20 jesení som tu zažil. Takže sa teším aj na túto ďalšiu, zatiaľ máme teraz také pekné babie leto druhé. A čo pre mňa znamená? Neviem, začiatok pomaličky niečoho nového, dokončenie. Nejaký obľúbený kút v Bratislave? Dokončenie niečo, obľúbený kút, to je asi veľa, viacero, všelikde a podľa nálady. Nemám úplne, že špeciálne jeden, kde ma vždy nájdete. To asi v mojom štúdiu. Keď máš depku, kde ideš? Snažím sa nemať depky, čo najviac. Hudba ma lieči, keď mám nejakú zlú náladu. Jeseň v Bratislave, mám rada všetky ročné obdobia v Bratislave, pretože tu žijem, tu som vyrástla a asi najkrajšie prostredie, ktoré teda ja považujem za najkrajšie z bratislavského okolia, je Devinská Nová Ves a Devinská Kobyla, Samberg. Tam som v podstate vyrastala, tam som strávila celé detstvo, poznám to tam dokonale. Možno ešte takých 20 rokov dozadu by som povedala, že aj každý strom, každú skálu. Mala som to dokonale prelezené, ale teraz som už nežijem niekoľko rokov, ale vždy, keď tam prichádzam, tak mám taký pocit, že idem do ulice. Jeseň v Bratislave je jedno zo 4 krásnych ročných období, ktoré má toto mesto a pre mňa hlavne začína jeseň vtedy, keď z môjho okna, kde mám to šťastie, že vidím modrý kostolík, vidím modrú oblohu, modrú väžu a žlté koruny stromov. To je ten prvý vstup jesene a potom tie romantické prechádzky na nábreží, keď je hmlisto a šuchocie listie, ktoré samozrejme zasa prekáža bicyklistom, ale nám romantikom neprekáža. To sú také tie krásne jesenné chvíle. Samozrejme k jeseni patria aj tie návštevy bratislavských cintorínov a jesenný Ondrejský cintorín. To je naozaj veľký zážitok. Mám rada Bratislavu, ja som tu zvyknutá, často sa tu prechádzame po centre a vlastne každé ročné obdobie je v Bratislave pekné. Jeseň je hlavne to, že malá naša dcerka, Tánička, sa tu preháňa v listi a tak si ho hádže na seba, tuto na hviezdku. Tam zvyknú byť také väčšie kopy, takže asi to. Jeseň je pre mňa krásne ročné obdobie, mám ju veľmi rada, ale v podstate len keď je slnečná, keď je sníhravo, tak ju moc nemám rada. V podstate to isté aj platí pre zimu. Vždy, keď je slniečko, tak milujem každé ročné obdobie. Aj mám rada hlavne tie farby, keď sa strieda tá žltá so zelenou, s bordovou, s hnedou, má to svoje čaro. A jeseň všeobecne nemám veľmi rada, ja som v júli narodená, mám rada leto a také horúce, môže byť aj 40 stupňov, ako úplne v pohode, aj 5 mesiacov v kuse, aby som spokojná. A potom mám ešte veľmi rada zimu, pretože je sneh a taká romantika. Sú ľudia, ktorí majú radi jeseň, lebo padáva list, všetko je farebné, ale ja to nemusím. Ale zase je to obdobie,